Ahojte všetci, ja vás vítam v mojom ďalšom videokurze, kde dnes si vytvoríme projekt s názvom RFID. RFID znamená radiofrekvenčnú identifikáciu, čiže pôjde o bezkontaktnú identifikačnú komunikáciu. Túto identifikačnú komunikáciu nám zabezpečí táto RFID čítačka alebo tento čip. Ide o to, že my buď tejto čítačke alebo tomuto čipu vygenerujeme jedinečné prihlasovacie údaj, čiže pôjde o nejaké číslo, prostredníctvom ktorého napríklad si môžeme otvoriť zámok na dverách, alebo zámok na skrini, alebo aj zámok v trezore. Na zrealizovanie nášho projektu budeme potrebovať Raspberry, kontaktné pole, GPIO predĺžovaciu dosku, na ktorej sa nachádzajú úplne identické GPIO porty, ako sú porty na našom Raspberry, čítačku, ribonové prepojovacie káble, prostredníctvom ktorých spravíme prepojenie z predĺžovacej dosky na porty na našom Raspberry, elektromagnetický zámok, čiže selenoid, ktorý potrebuje 12,0 V na 2 A adaptér, bzučiak, RFID kartu, čip, LCD displej, relátko, ktoré nám bude spínať náš elektromagnetický zámok, prepojku na vedenie jednosmerného prúdu, 5x prepojovací kábel samec, 14x prepojovací kábel samica-samec. Na začiatok začneme ako prvé kontaktným poľom. Do tohto kontaktného poľa si potrebujeme vložiť to GPIO rozširovaciu dosku. Pekne ho tam postupne vložím. Keď takto mám, tak ako ste si mohli všimnúť, tie GPIO porty sa nachádzajú na opačnej strane, sú zatlačené v poli, čiže tie prepojovacie káble budeme vkladať do poľa, v ktorom je priradený aj ten GPIO port. Teraz si potrebujeme spraviť uzemnenie. Uzemnenie si spravím, že vložím prepojovací kábel do záporného pólu, prepojím s GPIO portom GND. Keď už takto mám, tak teraz môžem si pripojiť našu čítačku. Môžeme začať hneď z kraja, čiže máme tam 3,3 V napájanie. Ja to prepojím s GPIO portom číslo hneď 1, čiže 3,3 V. Keď už aj takto mám, tak teraz prejdem na RST. To znamená, RST je signál, ktorý slúži na resetovanie zariadenia. Ja toto RST pripojím na GPIO port číslo 25. Hneď v strede. Ďalej máme zem, čiže GND, ground. Môžem pripojiť do záporného pólu, čiže do druhej časti záporného pólu. Keď tak máme, teraz môžeme pripojiť si MISO, co v našom prípade je signál, ktorý je používaný na prijímanie dát z nejakého zariadenia do hlavného zariadenia v rámci SPI, čo je sériový periférny interfejs. Čiže pozriem si, kde mám MISO, pripojím. Ďalej si pripojím MOSI, to je tiež tzv. Signál v opačnom slova zmysle, ako je MOSI. Čiže pripojím na SP MOSI, hneď povyše neho. Niekedy to tam tak zle troška vkladá. Dobre. Keď už máme, prejdeme na SCK. To SCK prepojíme zo SCLK, to je hneď pod MISom, pekne vedľa seba. Potom máme SDA, to znamená toto SDA prepojím s CO. CO je hneď pod GPIO portom číslo 25. Keď som už takto spravil, naša čítačka je už pripravená. Teraz si môžeme pripojiť náš bzučiak. Tu si iba treba dávať bacha, lebo má značenie plus, čiže musí ísť do plusovej a zápornej časti, čiže ja si ho teraz prepojím. Pozerám si, v ktorom kontaktnom poli sa nachádza. Teraz samozrejme potrebujem aj tento bzučiak prepojiť. Prepojím ho s GPIO portom číslo 19, čiže hneď tretí od spodu. Keď už takto máme, môžeme prejsť na naše LCDčko, ktoré pripojíme pomocou I2C rozhrania. Čiže hneď pôjdeme na uzemnenie, čiže GND a môžeme prepojiť s tretím poľom hneď do záporného pólu.
Teraz potrebujeme pripojiť aj toto naše OCDčko, čiže VCC pôjde na 5 V pripojenie. Hneď ako prvé po pravej strane, GPIO 5 V. SDA pôjde na SDA. SDA pôjde na SDA. Hneď ako druhé po ľavej strane, GPIO port číslo SDA. Potom nám ostáva ešte SCL. Toto SCL pripojíme na SCL. Čiže v našom prípade to SCL mal byť hneď poniže. Troška je to taká pavučina, ale to absolútne nevadí. Dobre, keď už teraz takto máme, tak máme pripravené už aj LCDčko. Teraz, čo si môžeme pripojiť, je naše relé. To znamená, má tu dve časti. To znamená, my kontakty budeme v jednej časti nasúvať a v jednej časti budeme vkladať a potrebujeme ich pekne aj zašrobovať. Čiže môžeme ísť do nasúvacej časti, čiže potrebujeme najskôr napojiť naše relé, čiže napojíme ho z VCC, a potrebujeme sa dostať na 3,3 V, čiže hneď do prvého poľade Ačko, čiže na GPIO 3 V. Ďalej potrebujeme ho aj uzemniť, čiže GND, pripojíme napríklad na GPIO port GND. Ďalej mi ostáva, to som troška naopak, čiže VCCčko je tu, tak. Teraz potrebujeme ísť na IN. IN v našom prípade sa používa napríklad pre vstupný signál, ktorý napríklad môže vychádzať z nášho elektromagnetického zámku. Čiže je to tzv. Vstup do relé. Teraz prepojím s GPIO portom číslo 26, hneď ako predposledný. Keď už takto máme, tak teraz si môžeme pripojiť náš selenoid zámok. To znamená, teraz si pripojíme jednu časť napríklad z NO. Túto NO časť zakrútime. Keď ju zakrútime, tak treba ju teraz vložiť do aj kladnej časti. Čiže relé má také vývody, tam to treba pekne vtisnúť. Keď tak máme, ďalej potrebujeme aj pripojiť kom, čiže kombinovaný spoločný, opäť ho tam zašrobujeme. Keď tak máme, tento kombinovaný vložím do nášho tzv. Prevodníka, čiže vložím ho do pluska, tiež zašrobujem. Ostáva mi posledný, ten prepojím do mínuska, zašrobujem a pripojím do kombinovanej časti, čiže ku čiernemu káblu. Keď takto mám hotové LCDčko, čítačku, pripojené relé, aj elektromagnetický zámok. Teraz potrebujem pripojiť náš tzv. Ribonový kábel, pripojím ho jednoducho z jednej časti do druhej časti na GPIO porty. Keď takto máme náš projekt, máme hotový na jeho používanie, samozrejme treba ešte potom pripojiť ku nášmu adaptéru, áno, ten selenoid. A keď už teraz máme hotové, tak náš projekt je pripravený na používanie a môžeme sa pozrieť do programovej časti, respektíve to spustiť, či sme to aj správne zapojili. Nachádzame sa v hlavnom programe nášho projektu. Nás tu bude hlavne zaujímať vytvoriť si toto identifikačné číslo, prostredníctvom ktorého sa budeme prihlasovať do nášho systému. Toto identifikačné číslo si vytvoríme vo vytvorenom programe ID Scan, ktorý nám už nič iné len stačí spustiť. Čiže keď ho spustíme, dole sme si mohli všimnúť, že máme priložiť svoju RFID kartu. My ju priložíme.
Po pípnutí sme mohli vidieť, že sa nám vygenerovalo identifikačné číslo, ktoré skopírujeme do nášho hlavného projektu, ho zameníme za toto číslo do tohto poľa, čiže ho iba prilepíme. A ešte predtým, ako zajdeme k nášmu projektu, čo sa týka fungovania, tak všetky tieto moje programy nájdete pod môjim videom. Tak poďme sa ale teraz pozrieť, ako náš projekt funguje. Identifikačné číslo na našej karte už je nahraté. Teraz už len stačí prostredníctvom našej čítačky sa prihlásiť do systému. Pozorne sledujte náš displej a potom zbystrite zrak aj na tento selenoid, čiže v našom prípade aj ten zámok. Teraz iba stačí spustiť program, pozerám si displej, systém zámku sa načítava, mám nahrať kartu, čiže my kartu nahráme. Úspech, ale mám priložiť ešte jedenkrát tú kartu pre potvrdenie, či som to naozaj ja. Skúsme teraz ale priložiť tento čip, čo sa stane. Nesprávne, no preto, lebo na tomto čipe nemáme vygenerované naše identifikačné číslo. Preto opäť použijeme našu kartu a všímajte si tento zámok selenoid, čo sa stane s tým jazyčkom. Úspech, dvere otvorené. Ako ste sami mohli vidieť, náš projekt je splna funkčný. Dostali sme sa opäť na samotný záver môjho ďalšieho videokurzu. Verím, že z tohto môjho videokurzu ste si niečo odniesli a taktiež aj verím, že nadobudnuté vedomosti a schopnosti dokážete zrealizovať alebo respektívne použiť pri vytváraní vašich projektov. Ak sa vám toto video páčilo, daj like, daj follow a vidíme sa pri mojom ďalšom videotutoriáli.